zatím, ahojte, jsem Adriana. Lajkujte a dovolíte náš kanál a kliknite na zvonček. A dnes vám poviem pro takovou velmi peknou knihu, aká sa volá Nerozlučni, kamaráti. Napísal Přemysław Wechterovič, nakreslila Emília Dziubaková. Preložil Ladislav Holíš. Vydavateľstvo Stonožka. To je taká kniha. Nerozlučni kamaráti. Možno vy ste mali a máte nerozlučného kamaráta alebo kamarátku. A tak je to kniha o zajacovi a sovička. Bola dolina, je boli dve rodiny. Zajacov rodina a sovi. Oni bývali, sovička bývala hore na strome a zajačik a zajaca rodina žila dole na strome. Takto. No. A zajačik, on veľmi mal rád behať, veľmi vysoko skákať. A sovička, a to je dievča, a zajec je to chlapec. No, ako v knihe. No, a sovička mala veľmi rada lietať. Ako zajec nevedel lietať. A sovička nevedela veľmi vysoko skákať ako zajec. A behať. No, zajačík ukazoval mamke, že vie robiť takto hlavou ako sovička. Sovička vedela skakať trochu. No, tak nie je veľmi dobré, ako zajak. No a jedného dňa mamka zajačík hovorí, že chce, aby sovička a on boli nerozluční kamaráti. A mamka jemu hovorí, že zajaci nespia, keď je deň, že oni spia, keď je noc, a sovičky spia, keď je deň. A to isté hovorila aj sovina. A jednej noci sovička išla sa pozrieť na mesiac, aj kto sa dozviete v tejto knihe. Tá kniha sa mi veľmi páčila, prečo nerozluční kamaráti sa dozviete v tejto knihe. Lajkujte a dobrejte náš kanál, čítajte knihy a všetkým ahojte!